Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. En arche en ho logos, kai ho logos, en proston theon, kai theos en ho logos. Z koní bije slovo, i slovo bije u Boga, i Boh bije slovo. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. Dokedy budú Frankovia plieniť môj úbohý slovenský ľud? Rastislav, knieža Rastislav. Čo toľko voláš? A zasa niečo stalo? Vrátil sa Miloslav s posolstvom od pápeža. Tak na čo toľko otájaš? Pošli ho sem. Dúfam, že bude mať pre mňa dobré správy. Knieža, prinášam posolstvo od pápeža. Neprinášaš dobré správy, Miloslav. Pápež nám nepošle biskupa ani žiadaného učiteľa, ktorý by vedel hovoriť našou rečou. Rastislav, neopantávaj svoju myseľ hnevom. Aj keď nám slnko nádeje zhaslo na západe, znova sa môže rozsvietiť na východe. Na čo narážaš? Zdá sa mi, že vidíš veci, ktoré sú mi zatiaľ skryté. Vyjav, čo máš na srdci. Ak by si poslal svoju prosbu do Byzancie, možno by si dostal inú odpoveď.
Tvoje slova znejú celkom múdro. Ďakujem ti, Dobroslav. Milena! Áno, knieža, volali ste ma. Postaraj sa o Miloslava, aby opäť nabral svoju silu. Prichystaj mu chutnú večeru a dones čisté šaty. Čaká ho totiž ešte jedna ďaleká cesta. Ako si prejete, knieža. Dobroslav, prichystaj všetky potrebné listiny pre Miloslava a zožeň odvážnych mužov, ktorí by ho na tejto ceste sprevádzali. Snáď sa teraz dočkáme kladnej odpovede. Cudzinci, a za akou vecou k nám prichádzajú? Nechcú nič povedať, len neustále opakujú, že svoju prosbu možno samotnému cisárovi predložiť. Keď je tak, priveď ich sem. Najosvietenejší cisár Michal, vládca Byzantskej ríše, dovoľ nám predstúpiť pred teba a vypočuj si našu pokornú prosbu. Počul som, ako nástojčivo ste sa chceli so mnou stretnúť. Kto ste a odkiaľ prichádzate? Volajú ma Miloslav, som v službách kniežaťa Rastislava, pána Veľkej Moravy. V jeho mene k tebe prichádzam. Zďaleka ste prišli, preto je vec, ktorú mi chcete predložiť, pre vás dozajista dôležitá. Nuž, čujme teda. V našich krajoch učili už mnohí učitelia. Kresťania z Vlách, Grécka i Nemiec. Tí však nás učili rozlične a náš ľud mu nerozumel. Preto sa obracal k svojim starým modlám. Žiadali sme učiteľa od rímskeho pápeža, ale on nám nevedel poslať takého, ktorý by sa do našej reči rozumel. Preto sa obraciame na teba, vznešený cisár. Pošli nám takého biskupa a učiteľa, ktorý verne slúži Bohu, nášmu všemohúcemu, a ktorý by nám vedel kresťanské pravdy v zrozumiteľnom jazyku objasniť. Veď od vás vždycky dobrý zákon vychádza. Pozorne som si vypočul vašu prosbu a vidím, že žiadate odo mňa vec dobrú a znešenú. Dobre teda, zvážim preto svoju odpoveď. Choďte teraz v pokoji. A ty, drahý Focios, čuj si, čo Sloveni odo mňa žiadajú. Myslím, že ich túžba poznať Boha a slúžiť mu je úprimná. Chcel by som im preto vyhovieť. Nepoznáš preto muža, ktorý by bol schopný ísť na takú misiu? Blažený cisár, prečkaj dnešnú noc a zajtra sa vrátim aj s odpoveďou.
Blážený cisár Michal, žiadal si odo mňa radu. A tu je moja odpoveď. Preto upriam dnes svoj pohľad na týchto dvoch mužov, ktorí tu pred tebou stoja. Sú to Konštantín filozof a jeho brat Metod, opát z hory Olymp. Ich by si mal poslať na misiu na Veľkú Moravu. Sú to Solunčania a Solunčania všetci čisto slovensky hovoria. Preto sú schopní túto neľahkú úlohu vyplniť. Ďakujem ti, Fócios, že si tak rýchlo konal v tejto veci. A vy, Konštantín, Metod, počujete túto reč. Posielam vás k Rastislavovi a Slovenom na Veľkú Moravu. Nebude to ľahká misia, ale ktože iný by to mohol vykonať okrem vás? Som už ostatý a choré je moje telo, ale rád pôjdem hlásať Božie slovo, ak je to jeho vôľa. Dobre teda. Prichystajte všetko potrebné na misiu a vydajte sa na cestu. Pán nech stojí pri vás. Ktože ste vznešení cudzinci? A odkiaľ prichádzate? Som Konštantín zvaný filozof a toto je môj brat a verný spoločník Metod. Prichádzame na cisárovo odporúčanie. On vypočul vašu prosbu a posiela nás, aby sme vám slovenskej reči Božie pravdy objasnili.
Boh, ktorý chce, aby každý dospel k poznaniu pravdy a usiloval sa o vyššiu hodnosť, uvidel tvoju vieru a snahu. Učinil to aj teraz za našich čias a zjavil pre váš jazyk písmená. To sa nestalo už dávno, iba v prvých rokoch, aby ste sa aj vy priradili k veľkým národom, ktoré oslavujú Boha svojím jazykom. A tak sme ti poslali toho, komu ich Boh zjavil, muža ctihodného a zbožného, veľmi vzdelaného a filozofa. Teda príjmi dar väčší a hodnotnejší ako všetko zlato a striebro, drahé kamene a pominuteľné bohatstvo. Snaž sa spoločne s ním upevniť reč a z celého srdca hľadať Boha. A nezanedbávaj ani všeobecnú spásu, ale pozbudzuj všetkých, aby nelenili a nastúpili cestu pravdy. Aby si aj ty, keď ich svojim úsilím privedieš k poznaniu Boha, prijal za to svoju mzdu v tomto i budúcom živote. Za všetky tie duše, ktoré uveria v Krista Boha nášho, od teraz až do skonania sveta, a tak zanecháš svoju pamiatku ďalším pokoleniam, podobne ako veľký cisár Konštantín. Michal III, cisár byzantský. Veľká naša vďaka patrí cisárovi za tento štedrý prejav jeho náklonnosti. A preto už neutájajte, choďte a učte náš národ. Čo sa to tu deje? A čo tu chcú títo muži? Frank, sú to učenci z Byzancie. Budú nás vyučovať v našom jazyku. Knieža? Prečo ich posielaš učiť? Sklamal som ťa v niečom? Múdre sú slová, ktoré vychádzajú z tvojich úst, ale môj ľud im nerozumie. Učil som tvoj ľud doteraz? Budem ho učiť aj naďalej. No, čo to tu je? Pripravte sa. Ideme vyučovať. Exurci Deus et dissipantur, inimiceus et fignim quum orum, et fatius eius. Povstáva, jeho nepriatelia sa tratia, spred jeho tváre miznutí, čo nenávidia. Sicut dissipartus fumo tu dissipas, sicut fluicera a facie ignis. Ako sa rozplýva dym, tak ich rozháňa, ako sa vzrústá pá ohňom. Sicut perent pectarus a facies Dei, et justi leten ex extum in conpur Dei, et defansum in letitia. Spred Božej tváre miznú hriešnici, ale spravodliví sa môžu tešiť a jasať.
Priateľu, neučí zle, ale ako zdravý človek nerozumie nemému, tak ani tento ľud nerozumie tebe. Taká opovážlivosť! Čo si to o sebe myslíš? My sa ešte stretneme. Brat môj, nezarmúcuj sa. Veď nie na to sme tu prišli. Knieža, bojся, cerkov, bojte Božie čatá, bojся zemľa, Isus Hospod náš. Spievaj celá cirkev, spievajte Božie deti, spievaj celá zem, že Ježiš je náš Pán. Spievaj celá cirkev, spievajte Božie deti, spievaj celá zem, že Ježiš je náš Pán. Nech
Prestaňte! Počul som toho akurát tak dosť! Veď vy hanobíte Božie slovo! Kto to kedy počul? Chváliť Boha barbarskou rečou. Lebo keby mu to bolo milé, či by nebol učinil, aby aj títo zapisovali svoje slova vlastnými písmenami a tak chválili Boha? Ale on len 3 jazyky dal. Hebrejský, grécky a latinsky, ktorými sa má vzdávať Bohu chvála. Paps by s tým vašim vyučovaním zaiste nesúhlasil. A kto si ty, že rozhoduješ namiesto pápeža? Na území, na ktorom my, Frankovia, slúžime Bohu, angemesené šprache, rečou primeranou, sa nebude používať tá vaša pochybná reč. A to až do času, kým paps sám ináč nerozhodne. Sloveni, čujte túto moju reč. Musíme sa načas rozlúčiť, aby sme túto našu vec obhajili pred Bohom vyvoleným pápežom. Moje srdce naplňa smútok, ale viem, že vás tu nemôžem dlhšie zdržiavať. Neboj sa, Rastislav, budeme s tebou v modlitbách. Miloslav pôjde s vami cez Salzburg až do Benátok. Ale my sme sa chceli zastaviť v Blatnohrade, pri Koceľovi. A na čo by ste tam šli? Ve naše rody sú už dávno znepriateľené. Môj predchodca, striko Mojmír, vyhnal Koceľovho otca Pribínu z Nitry a tu potom pripojil k svojmu pánstvu. Pribína neskôr dostal od východu franského kráľa Ľudovita Nemca do správy územie, ktoré dnes nazývame Panonské kniežatstvo, ale naše vzťahy dodnes ostávajú chladné. Nož, Koceľ by vás isto zajal a žiadal by za vás výkupné. A prečo spomínate na spory našich otcov? Nebolo snáď napísané, milujte svojich nepriateľov a dobre robte tým, čo vás nenávidia. A či on nemá právo chváliť Boha rovnako ako vy? Máte pravdu. Pošlem k nemu posla aj s darmi na znak zmierenia a s odkazom, aby vás čakal. Z celého srdca ti ďakujeme. Snáď sa znovu čoskoro stretneme. Tak, zostávajte tu zdraví a najmä s Božím požehnaním. Je už všetko hotové? Vznešené panonské knieža Koceľ. Som Konštantín a toto je môj brat Metod. Prichádzame na Rastislavovo odporúčanie. Nemusíte mi viac hovoriť. Všetko potrebné mi povedal Rastislavov posol. Už som vás netrpezlivo očakával a tešil som sa na váš príchod. Chcem, aby ste sa na mojom pánstve cítili čo najlepšie. Ďakujeme ti, Koceľ, za tvoje vrelé privítanie. Počul som o vašich veľkých činoch na Morave a chýr o vašej múdrosti a nábožnosti už dávno prekročil hranice Panónie. Ale veď my plníme len to, čo nám bolo dané. Áno, ale plníte to svedomito a statočne. Pre prísľub budúceho dobra. A ja by som sa chcel stať vašim učeníkom. Naučte ma čítať hlaholíke a chváliť Boha rodnou rečou. S radosťou vyplníme túto tvoju prosbu.
Nech Pán požehnáva vás. Za to prosí knieža Koceľ. Úctyhodné panonské knieža Koceľ, ďakujeme ti za tvoju pohostinnosť. Nech ti to Pán náš Boh stonásobne odplatí. Človeče, povedz nám, prečo si zostavil teraz Slovienom písmená a učíš ich. Veď nikto iný predtým nevynašiel také písmená. My totiž poznáme len 3 jazyky, v ktorých sa patrí chváliť Boha. Latinsky, hebrejsky a grécky. Neprichádza dážď na všetkých rovnako a slnko nesvieti takisto na všetkých. Či nedýchame na vzduchu, tak tie všetci. Nehambíte sa uznávať 3 jazyky a kázať im všetky ostatné národy. Boli slepé a hluché. Povedzte mi, či Boh bezmocný je.
Naplnila sa tvoja dlhoročná túžba. Odteraz už nie si Konštantín, príjmi svoje nové meno, meno Cyril. Príjmi, brat Cyril, príjemné Kristovo jarmo, znak jeho kríža a zasnúbenie sa s anielským obrazom, aby si stále pripomínal ťažké mučenie, poníženie, opľúvanie, zahambenie, rany, bičovanie, ukrižovanie a smrť Pána, Boha a Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý to všetko z vlastnej vôle vytrpel. Obleď si šaty spásy a brnenie pravdy, aby si unikal od všetkej nepravdy a dôkladne vyháňal všetky výmysly svojho rozumu a mudrovania svojej vôle, aby si stále pamätal na smrť, aby si seba považoval za ukrižovaného svetu. Nech je mŕtvým do vykonania hociakého zlého skutku a vždy živým a hotovým na vykonanie každej cnosti pre Krista. Vezmi si tieto čotky, obraz duchovného meča, ktorým je Božie slovo, na ustavičnú Ježišovu modlitbu, lebo ty máš mať neustále Ježiša v ume, srdci a na svojich perách neprestajne hovoriac: Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Príjmi tento ručný kríž ako štít viery. Kristov kríž, ktorým budeš môcť uhasiť všetky ohnivé šípy zloducha. Cyril! Brat môj, už nebudem sluhom ani cisárovi, ani nikomu inému na tejto zemi, ale iba Bohu Všemohúcemu. Cyril, celý sa trasieš. Ja, brat, boli sme záprahom, ktorý ťahal jedinú brázdu. Ale ja teraz na oráči nepádam. Svoj deň skončiac. Čože to hovoríš? Metód, ty ľúbiš našu domovinu. Aj kláštor na Olympe veľmi. A on neopúšťaj preň naše učenie na Morave a Slovenu. Prosím. Požehnaný je Boh, ktorý nás nevydal dravým zubom našich neviditeľných nepriateľov. Ale sieť pretrhol a zbavil nás záhuby. Nie! Neopúšťaj ma! Nenechávaj ma tu samého! Počuješ? Ťažko mi bude bez teba ďalej ísť. Samému. V tejto pustatine. Bez otca, bez matky, bez brata.
mojom boku. Smutok i radosť striedali sa navzájom. Dnes ma opúšťaš a ja neviem, kadiaľ a kam túžim i s tebou za našim Pánom. Čo mám robiť, čo mám čakať, čo sa stane? Aký údel na svojich pleciach nosiť mám? Čo mám robiť, čo mám čakať, čo sa stane? Aký údel na svojich pleciach nosiť mám? Som tu sám, nehľadíš na preveľké moje trápenie. Ja dychtím po mojej otčine, zemi tej, som cudzincom medzi cudzími. Žiadal si, by som stál pevne a navrátil sa k Slovenom. Prianie ja posledné splním, hlásať mám zvesť radostnú. Posledný tvoj výdych pominul, očakávam deň, keď sa k tebe pripojím. Posledný tvoj výdych pominul, očakávam deň, keď sa k tebe pripojím. Vieš to snáď, že čas mňa navždy s tebou teraz odchádza. Nebeskú slávu odej sa a čakaj na naše spoločné stretnutie. Chvíľa snáď, každá má pôľ, aj potechu vnímam to tak. Pán môj mi dáva len to, čo môžem zniesť, nesmútim viac. Tebe, Pane, odovzdávam mne svoj život, nechcem viac byť sebe pánom, túžim teba hlásať celým svojim bytím a učiť, že ty si láska, milujúca všetkých ľudí. Dobrotivá, milosrdná, preľúbezná, nekonečná, tebe, Pane, odovzdávam mne svoj život. Nechcem viac byť sebe pánom, túžim teba chváliť celým svojim bytím a učiť, že ty si láska, milujúca všetkých ľudí, tá najväčšia. Axios,
Príjmi tento omofor a pamätaj, lebo hľa, je to obraz Božieho Syna, ktorý zanechá na horách 99 oviec a ide hľadať jedinú stratenú. A keď ju nájde, vezme ju na svoje ramená, prinesie k svojmu otcovi a do svojho ovčinca. Axios. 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 Príjmi tento kríž a pamätaj. To chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, hovorí Pán. Nech vezme svoj kríž a nech ma nasleduje. Axios. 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 Príjmi toto žezlo, aby si pásol tebe zverené stádo. Tým, čo poslúchajú, nech bude oporou a posilou. Neposlušným a nepokorným nech slúži na výchovu k pokore a skromnosti, aby zotrvali vo zväzku poslušnosti. Axios. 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 Metod. Bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Posielam ťa teda k slovenským krajinám ako učiteľa od Boha i od svätého apoštola Petra, prvého nástupcu a kľúčníka kráľovstva nebeského. Let's go!
Bože, objímaš mňa i tento národ, všetky moje príkoria ti dávam, za nich ty si ich rád, takže daj svojmu dielu, prosím. Žehnaj, Pane, mojim púťam, veď ty, nech má tvoj chrám hrudi každý. Ty si povedal, že vieru, kto má, zdravie mu dá. Ja chcem im ju dať, vyslobodil si ich z pút zla, tak daj. Nech už nie sú ryby neme, majú nádej, lebo vierou v teba. Očistia sa krvou Spasiteľa. Chýba mi, brat môj, chýbaš mi ty, som tu sám v rukách tvojich, tmavom kúte chladných múrov, horí srdci, si svetlo v tichých celách, tvoje slová mi nádherne znejú, chcem strácať seba, získať teba, na cestu ísť dokončiť tvoje dielo v nás. Pane, rozjazlovo túžim k nim ísť, mám nádej, že ty budeš dať, nech rozkvitne viera byť ťa tvoj ľud, slovenský viac mohol milovať. Vyslobodil si ich z pút zla, tak daj. Nech už nie sú ryby neme, majú nádej, lebo vierou v teba. Očistia sa krvou Spasiteľa. Dal si nádej na spasenie, Pane. Oče, oče! Čože je tak naliehavé, že ma rušíš pri modlitbe? Svätý oče, som Koceľ, pánovské knieža a prinášam zvesť o veľkej krivde, ktorá bola spáchaná na tvojom služobníkovi, arcibiskupovi Metodovi. O akej krivde to hovoríš? Už takmer 3 roky ho Frankovia držia v zajatí a celá Panónia a Morava ostali bez pastiera. Neboj sa, Koceľ, ukončím to bezprávie. A ty poď teraz v pokoji.
zdvihneme naše čaše a ďakujme Bohu nášmu všemohúcemu, že sa k nám napriek mnohým úskaliam vrátil ctihodný arcibiskup Metod. Na jeho zdravie! Na zdravie! Nech je zvelebený Pán, že nás nevydali k zubom za korisť. Naša duša unikla ako vtáča zo siete poľovníkov. Súčka sa roztrhla a my sme na slobode. Knieža, vypočuj si moju prosbu. Krajina naša je plná bohatstiev a lesy sú plné divej zvery. Preto primi dnes moje pozvanie a sprevádzaj ma pri mojom love. Lákavá je tvoja ponuka, synovec, a preto rád vyplním tvoje želanie. Bratia, ďakujem vám za pohostinnosť, ale doľahla na mňa únava po vyčerpávajúcom dni. Poberiem sa teda odpočinúci. Choď v pokoji a mysli v modlitbách na spásu našich duší.
Krásna slovenská príroda, národ svoju dneska voláva. Zvery, čo si v nej prebývajú, od sa ob nej hneď prebúdzajú. Knieža moje pozvanie prijal, les ťa čaká v horách Rastislav. Slávne kniežanie sa nachytá, skončí on v pasci Svätopluka. Synovec môj drahý, neuháňaj krásy tých slovenských lúk vnímaj, taktiež ten vzduch očarujúci, dokonca je cítiť jeho chuť. Pozri, čože sa tam pásie, hrdo jak kráľovná nesie. Synka maličká pustojže, synka maličká pustojže. Skáčela knieha povabne, knieža ju listov dosiahne, ani kvietok nepohne sa, keď ide tá nevesta. Nevesta, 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 nevesta. Ty trofej vládára od nás si, Svätopluk chystaj luk a šípy, ulovíme týchto luk kráľovnú, závisťou hneď všetci poblednú. Stromčeky milé, skryte ma, ani mňa chcú títo ľudia. Prečípy rýchlo schovajte, verím, že ma im nevydáte. Trofej zo mňa zatúžili mať, dožijem sa vôbec konca dňa. Púšti ma schovaj, bratček, les, a nič im o mne nepoved, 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 nepoved. Dnešia chvíľa práve nastáva, na postrážitosť knieža zabúda. Svätopluk modrý príkaz jasný dal, pro nešťastia prichádza Rastislav. Tak, bratia, pamätajte, že každá jedna veta, každé slovo, každé písmeno, bodka, ktoré pochádza z Božieho slova, z jeho písma, je Bohom vnúknuté. A tak, Otec arcibiskup, mám pre vás naliehavé správy. Svätopluk zradil Rastislava a teraz sám sa stal kniežaťom. Ako sa to mohlo stať? A čo sa stalo s Rastislavom? Je ešte nažive. Hovor!
Nikto nevie celú pravdu, ale povráva sa, že ho držia v zajati. Takže žije? Žije, ale pripravili ho vraj o zrak. Bože, zmiluj sa nad svojim služobníkom Rastislavom. Ja som na Morave pánom. Už je koniec s Rastislavom. Ja som pánom. Už je koniec s Rastislavom. Pánom Rastislavom. Počuješ, ako viem básne? No hej, hotový Nero. Nero? Aký Nero? Kto je to Nero? To bol rímsky cisár. Svetopluk, rímsky cisár. Svetopluk? Ako sa tak môže správať? Nevidíš, že spôsobuješ len neprávosti a krivdy? Naše duchovenstvo. Tak vy mi budete hovoriť, čo mám robiť a čo nie? Kto je tu pánom? Vy či ja? Ale, pán môj, samozrejme, že pánom ste tu vy. A kto by to chcel spochybniť, zaslúži si smrť. No, teraz sa ukázalo, kto je priateľ a verný sluha. No ale dosť bolo rečnenia. Teraz sa idem zabaviť. Ja nechcem, nie! Gorazd, Naum, Kliment, mali by sme sa ešte viac ponoriť do modlitby a prosiť nášho Pána o pomoc, lebo prichádza čas skúšok.
arcibiskup. Otec arcibiskup, sadnite si. Ste unavení. Ďakujem. Dietky moje, pevne stojte na skale apoštolského vyznania a učenia. Cirkev na nej postavenú ani brány pekelné nepremôžu. Hradby svojich srdc si nedajte otriasť nejakým strachom. Buďte pre tento svet svetlom a soľou pre našu zem. Dávajte pozor, aby ste opatrne chodili, nie ako nemúdri, ale ako múdri. So všetkou ostražitosťou strážte srdcia svoje i vašich bratov. Lebo po mojom odchode, po mojej smrti, vniknú medzi vás draví vlci a neušetria stádo. Proti tým sa postavte, pevní vo viere. Osana, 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 Osana.
Čo to tu je? Vypadnite sa, Jalko! Vráťte sa! Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. Nenechávajte ma tu samého. Poďte, poďte. Poďte späť.